Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujem sa tu tréningu, som v časti pokročilý programátor v kapitole Matematika, čaká nás tu level číslo 2. Úlohou je nájsť všetky delitele daného čísla a dať ich do pola. Takže parameter bude číslo. Použijem to klasický cyklus for, vytvorím si pole delitele. Na úvod to pole bude samozrejme prázdne a ideme na ten cyklus for. Zvolím si tu nejaké počítadlo i budem deliť číslami od jednotky až po dané číslo, pretože napríklad 12 deliteľ na 12, 7 7, okrem 0, kde máme prázdne pole. Takže menšie alebo rovné ako dané číslo a budeme to inkrementovať, to počítadlo. A v tom cykle budeme zisťovať, či je ten zvyšok po delení daného čísla tým číslom i 0. Takže použijeme operátor modulo a budeme zisťovať, či sa to rovná 0. Ak áno, tak dané číslo vložíme do toho pola deliteľov. Delitele, metóda push, dané číslo i. Kde som to skočil? Ideme to vyskúšať. Mám tam nejakú chybu, nič som nevrátil. Samozrejme, dáme return delitele. Teraz by to už malo byť v poriadku. Áno. Končím túto pekelne dobrú lekciu. Dúfam, že si poviete vakata.